Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Denacifikácia, reakcia na genocídu našich, obrana pred kultúrou dúhových prajdov versus útok na suverénnu krajinu s utrpením nevinných až po ničím neospravedlniteľný masaker. Pomenovanie toho, čo už 4 týždne sužuje svet. Vojna na Ukrajine má mesiac. Vladimír Putin hovorí o svojej špeciálnej akcii. Jeho patriarcha Kiril ju ospravedlňuje svetovou vojnou proti hodnotám západu. Prezident Zelenský burcuje svet a jeho svedomie a pápež František odsudzuje barbarstvo zabíjania detí a prichádza so zasvetením Ruska a Ukrajiny, nepoškvrnené a kráľovné pokoje, ako tituluje Madonu. Pri tejto vojne neexistuje žiadne ale ani náboženské, reaguje František Mikloško, niekdajší disident, prvý predseda parlamentu, náboženský aktivista, ktorý stál za predzvesťou slobody v našich končinách v podobe sviečkovej manifestácie, ktorú si pripomenieme už v horizonte hodín. Teraz Ľubo Feldek napísal takú báseň a poslal mi ju. Hovorí, že 25. marca 88 tu na komunisti kropili nevinných ľudí vodou. Ale 25. marca 2022 kropí Putin Ukrajinu krvou. Urobil takúto paralelu zvláštnu. Čo prinesie to? Kropenie krvou pre svet. To je voľačo hrozné. Je štvrtok, 24. marec. Počúvate podcast Ráno nahlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Máme radosť. Hyundai Tucson je najobľúbenejším SUV na Slovensku a vy ho teraz môžete mať v špeciálnej edícii Shine už od 23 290 eur. Hyundai Tucson má výnimočný dizajn, najlepšiu bezpečnosť v triede a ikonické svetlá v tvare anielských krídel. Edícia Shine navyše ponúka bohatú vnútornú výbavu. Vyberte si svoj nový Hyundai Tucson v predajniach Autopolis na Panonskej, na Boroch alebo na novej prevádzke na Račianskej 155. www.autopolis.sk. Počúvate podcast Ráno nahlas. Ešte raz teda, František Mikloško, vítajte v Ráno nahlas. Dobré ráno, pekný deň. Predstavte si Janov zrovnaný so zemou. Takto sa v utorok prihovoril talianským poslancom ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Toto jeho prirovnanie si požičiam a pretransformujem na Bratislavu. Predstavte si Bratislavu zrovnanú so zemou, čo si surreálne. Pán Mikloško, už roky vás vnímam ako človeka pokoja, toho, čo ľudí dáva dokopy, nositeľa kresťanského posolstva sformulovaného až do toho paradoxu odpúšťajte aj svojim nepriateľom. Chcem sa spýtať, čo robí táto vojna u nášho suseda priamo za hranicami s Františkom Mikloškom? Táto vojna na mňa pôsobí apokalypticky, keď prezident Zelenský povedal, predstavte si Janov zrovnaný so zemou. Tak dobre, Janov je veľké mesto, ale predstavte si Bratislavu zrovnanú so zemou, to si už viem predstaviť, pretože to hrozí Mariupolu. Proste Mariupol je 440 tisícové mesto, to je približne podobné ako Bratislava, a tí Rusi ho tam idú zrovnať so zemou. A to je poprvé, prvýkrát a ja za svojho života zažívam takýto bezprostredný dotyk s vojnou, pretože tie vojny tu boli stále, ale teda boli ďaleko a my sme to tak nevnímali. Bohužiaľ, taký je človek. Ale teraz vidíme dennodenne tých utečencov všade, už aj v Bratislave. A vidíme, že cez to spravodajstvo sa dotýkame tej vojny bezprostredne. Ale to, čo mňa na tom udivuje, že vlastne teraz predstavme si, že Putin nakoniec tú vojnu zvíťazí. Čo dúfam, v tej vojne zvíťazí. Čo dúfam, sa nestane. Ale predstavme si to. A čo on získa potom? Zrovnané so zemou mesta a dediny? Lebo toto on robí. Čiže mňa sa chytá až taká akoby hrôza, že on akoby mu na ničom nezáležalo, akoby po nás potopa, akoby naozaj sa chystal nakoniec spustiť tú jadrovú vojnu. Pretože ak chcem obsadiť nejakú krajinu, tak ju nezrovnám so zemou, veď ja ju budem musieť potom obnovovať. A kde na to zoberú peniaze? Čiže u nich sa prejavujú nejaké znaky naozaj šialenstva. Proste takého diabolského šialenstva, ktoré proste im už nezáleží. Dobre, zrovnáme to so zemou, zničíme tam ľudí, to, čo oni robia, veď teraz to sú také gesta, ináč celá Európa sa prebudza. Si predstavte, že minister zahraničných vecí Grécka ide osobne do toho Mariupolu a ide tam zaniesť humanitárnu pomoc. Áno, žije tam 100 tisíc Grékov, ale tu už každý cíti, že sa musí nejakým spôsobom vyhraniť, pretože
toto je chvíľa nielen Európy, toto je chvíľa aj nás každého, ako sa postaví k tejto apokalyptickej situácii. A samozrejme, my nikto z nás nevieme, že kde to až skončí. Čiže šialenstvo, ktoré nie je spojiteľné s logikou. Nie je to vôbec spojiteľné s logikou a ja teda sledujem, čo hovorí pápež. Viete, všetci pápeži boli veľmi opatrní, boli diplomatickí. Najviac sa to ukázalo, povedzme, u Pia 12., ktorý robil všetko možné, ale nechcel navonok vystúpiť, lebo vedel, že Hitler je šialenec a teda, že sa môže mstiť jednak nemeckým veriacím, ale potom aj inde krajinám, ktoré sú veriace priamo cirkvi. Čiže volil slovník. V tomto smere aj Ján Pavol II. Bol človek odvážny, pomenúval veci, ale slovník tohto 85-ročného starca, ktorého ústredným motivom jeho pontifikátu je milosrdenstvo a bratstvo s každým človekom a skláňanie sa pred ubohými ľuďmi, tak tento pápež odrazu akoby tiež pochopil, že v tejto historickej chvíli musí aj pred cirkvou, aj pred svetom podať svedectvo a nazýva veci úplne jasne. Ničím nepodložené a neopodstatnené barbarstvo, vojna, žiadna špeciálna operácia. Teraz povedal, že to, čo sa deje na Ukrajine, že je svetokrádež. Že to je siahanie na Božie stvorenstvo, ktorým je človek a úplne cynické likvidovanie tohto všetkého. František na tej Kube chcel začať nové vzťahy s Ruskom cez Kirila, keď podpísali ten dokument a uznali vzájomný rešpekt. Ale proste teraz padli všetky už nejaké ohlady, pretože teraz tam zomierajú nevinní ľudia. A mňa fascinuje, že aj na Slovensku sú ľudia, ktorí aj veriaci ľudia, a sú medzi nimi aj duchovní, ktorí stále si myslia, že proste Putin je záchranou kresťanstva. Dokonca hovoria, Putin sa modlí a Zelenský sa nemodlí. To je taká nejaká pometenosť ducha, ktorá tu teraz vládne. Putin s týmto zverstvom má byť záchranou kresťanstva oproti nejakému zhnilému západu. Nás čaká teda konfrontácia nielen smerom k Ukrajine, že budeme musieť sa nejak vyjadriť tým utečencom, ale my si budeme musieť tu ešte nejakým spôsobom vybojovať svoj zápas o tvár tejto krajiny, o to, že čo sú hodnoty a čo je faloš a čo je len ideológia. My sme ho už tu zažili, keď vznikla Slovenská republika, tak tiež tu bolo všetky možné prúdy, ale nikto to nechcel spojiť s tým, že aká tá republika má byť. A teraz je tu niečo podobné, že my tu chceme zachrániť kresťanstvo. Patriarcha Kiril v tom chráme hlavnom pri bohoslužbe povie, že toto je vojna proti zlu západu a proti... Ale čo je väčšie zlo, ak niekto prejaví, že ináč orientovaný sexuálne, alebo to plienenie, ktoré oni šíria. Čiže tu je pometenosť ducha, ktorá v nej sa vošla aj do cirkvi a teda, bohužiaľ, v tejto chvíli pravoslávie sa ukazuje v tom najhoršom slova zmysle. Keď hovoríme o pravoslávie, si nemôžeme hovoriť o pravoslávie ako takom, lebo aj to samotné pravoslávie má svoje smery. Máme tu Kirilovú, moskovskú pravoslávnu cirkev, ale je tam aj tá ukrajinská nezávislá. Len smerom ku Kirilovi, ktorý mal byť akýmsi svedomím možno Putina, to spomínané jeho vystúpenie a odsúdenie alebo posvetenie tej svätej vojny proti hodnotám západu. Od neho sa čakalo, že nejakým spôsobom so svojím vplyvom na Putina prehovorí, možno mu nejakým spôsobom zjemní svedomie, ale vidíme, že išiel jeho smerom. Vieme teda, že nedávno bolo aj také video stretnutie medzi ním, teda virtuálne medzi ním a pápežom Františkom. Išlo o stretnutie dvoch mužov s radikálne opačnými postojmi k tejto vojne. Spomínali si, pápež František hovorí o barbarstve, hovorí o až sveto, čom si svetokrádežnom. Kiril hovorí o tom teda, že je to nejakým spôsobom svetá vojna proti hodnotám západu. Dvaja muži, ktorí sa vo svojich východiskách vždy odvolávajú na jeden dokument, a to je Biblia. Ako to vnímate, takýto diametrálny rozdiel v hodnotení situácie? To je bohužiaľ ten ľudský rozmer cirkvi a ja by som teraz tak povedal, aby som bol kritický aj voči nám, katolíkom. My tento imperiálny rozmer máme našťastie už za sebou. A keď vznikol protestantizmus, aj my, katolíci, teda predstavitelia katolíckej cirkvi, išli do tejto pozície, že my sme jediní správni, jediný, kto sa môže spasiť je cez katolícku cirkev. A tiež sme tie exkomunikácie hádzali na jednu, na druhú stranu, len tak fičal. Našťastie Európa bola otvorená iným prúdom.
Našťastie, a teraz to hovorím samozrejme v úzovkách, sú prišlo aj osvietenstvo, ktoré znamenalo obrovské, obrovskú konfrontáciu a prinieslo aj obrovské utrpenie pre katolíkov vo Francúzsku a podobne. Ale v konečnom dôsledku vidíme, že to malo obrovský význam. Že dnes v pápežovi Františkovi my sme stratili našťastie ten imperiálny rozmer katolíckej cirkvi. A teraz ale keď si pomyslím, že pravoslávie ruské, ktoré sa nazýva Tretím Rímom, ešte len začína mu chutiť toto imperiálne zmýšľanie, tak keď si mám pomyslieť, že to má trvať ešte niekoľko storočí ako u nás katolíkov, no tak veľká nádej z toho pravoslávia nejde. Rusko po páde komunizmu a potom, čo teda sa otriasli pri Jelcinovi, ktorý to chcel nejako otvoriť na západ a nevyšlo to, hľadá svoju novú ideológiu, ktorá by zjednocovala ten štát. A to sa ukazuje, že to je nacionalizmus, ruský nacionalizmus, pravoslávie, ktoré by to malo nejakým tomu slúžiť. A imperiálne chúťky Ruska, to znamená aj Moskvy, Kremlu, ale aj pravoslávnej cirkvi. A to je zlé, lebo oči tomu sa treba postaviť. Samozrejme otázka, že čo to môže svetu priniesť. Či to priniesie nejakú ťažkú konfrontáciu, či by bola katastrofa pre celý svet, či to priniesie len nejakú čiastkovú katastrofu, ktorej sa môže aj toto očistenie sa od tých imperiálnych chúťok nejako predsa zbaviť nejakým spôsobom, pochopiť, že toto vedie do pekla. Žijeme prelomový čas. Ja si teraz až uvedomujem, ako ten november 89, ako bol naprosto biblický čas. To bolo niečo, tam nastal zrazu pokoj, nastalo vzájomné porozumenie, netrvalo to dlho. Ale november 89 bol biblický zázrak. To bola chvíľa v Európe a vlastne aj svet sa pozeral na tento zázrak v Európe, kedy tu vládla, teraz to poviem tak nadnesenie, láska. Láska a priateľstvo a porozumenie. Áno, už za krátky čas sa to rozbiehalo a začali vojny v Juhoslávii a proste už to išlo hrozne. Ale zažili sme, a to je také šťastie našej generácie, zažili sme niečo, čo sa stane možno raz. V dejinách Európy to ani nepoznáme, takéto chvíľu, takého šťastia, pokoja, zjednocovania. Vždy prejavom pravdy a lásky je zjednocovanie. To sme zažili a zdá sa, že tomuto je definitívne koniec a otázka, že kedy a ktorá generácia to znovu zažije. Je tu otázka, dávate do kontrastu tú vážnu a vy hovoríte apokalyptickú dobu alebo ten okamih tej vojny na Ukrajine s postojmi, ktoré sú aktuálne. Teda hovorca Vladimíra Putina hovorí o tom, že keby to šlo existenčne proti existencii samotného Ruska, zvažujeme aj atomové zbrane. A na druhej strane hovoríte o tom, o skúsenosti našej s akýmsi až zázrakom. Odkiaľ môže takýto zázrak prísť pre aktuálnu situáciu? Bo predsa len, kto je strojcom zázrakov? Ja som presvedčený, že ten zázrak 89., že to bol teda výsledok, to tam teraz do úvodzovek, ale výsledok toho obrovského utrpenia a obeti. Veď nacizmus a vojna druhá svetová priniesla 50 až 80 miliónov ľudí obetí. Si predstavte, že my ani nevieme presné číslo, že 30 miliónov dávame plus minus teda. Ale do kontrastu k tomu, že každý jeden ľudský život je úplne jedinečný. Úplne jedinečný, je to Boží dar a v každom jednom človeku, teda my veriaci vidíme samotného Boha. A komunizmus na celom svete, ten bolševický komunizmus, ktorý sa začal rozmáhať po celom svete, má za obete prinieslo 100 miliónov ľudí. To tá kniha francúzskych historikov priniesla podložené číslami. Ja si myslím, že každý jeden z tých ľudí vo chvíli, keď bol už tvárou tvár tomu, že vedel, že končí, a to znamená, či už zomieral niekde od hladu, alebo ho išiel nejakom gulagu niekto zabiť, alebo čo. Že každý jeden človek v tej krajnej situácii života proste si pomyslel na Pána Boha, alebo na svoju matku, alebo na niečo hlboko ľudské, čo vytvára tú energiu vo svete. Ja si myslím, že ten kalich toho utrpenia a tej obety sa tak naplnil, že zrazu sa stal tento zázrak. Som o tom presvedčený. Keď do toho vstúpim, len teda skúsenosť, hovoríme o pravoslávnej cirkvi, o jej hlave aktuálnej, ktorá razí politiku takú, aká je. Ale predsa len, keď sa pozrieme do dejín pravoslávie v Rusku a konfrontácia so samotným komunizmom, stovky tisíc
pravoslávnych popov bolo zavraždených komunistami. Hovoríte o tom teda, že to ovocie utrpenie aj oni nejakým spôsobom mohli zomrieť možno aj za svoju pravoslávnu cirkev. Áno, len to sa vlastne tak premiešáva, pretože na jednej strane tam boli tie obete, na druhej strane vždy nejak každé spoločenstvo je závislé, alebo teda by som povedal, že ten predstaviteľ toho spoločenstva strašne vplýva na mentalitu a zmyšľanie tých ľudí. Viete, keby sme my v Československu nemali tajnú cirkev, tak aj my sa rozplynieme pri tom zmyšľaní tých pácem interistov a tých pokrokových kňazov sa rozplynieme do neurčitosti, že by platilo na nás to biblické, že pretože si není ani studený, ani teplý, tak ťa vyplujem. A toto sa podarilo zničiť pravoslávie, že tam nebol nejaké zrkadlo, že tam nebol nejaký hlas prorocký, lebo veď v celých dejinách viery proroci hrali obrovskú rolu, hoci ich zabíjali. V starom zákone všetci tí proroci skončili katastrofálne. Potom sú to tí mučeníci. Áno, je v cirkvách a medzi veriacimi je strašne veľa, by som povedal, sklonu aj k pohodlnosti, priemernosti, ale vždy tam hrali kľúčovú rolu tí proroci, tí mučeníci, ktorí nastavovali zrkadlo. Pravoslávie to malo, ale ich vykinožili. A potom tam už všetkých tých prispôsobili. Tí Rusi začali používať ten asiacký brainwashing, že oni potom tým ľuďom zmenili zmýšľanie, že z tých ľudí sa stávali ich nástroje a vytvorili im taký život, že sa prispôsobili, ale to sa prenieslo aj do ostatného. Čiže ani nemohlo mať pri tom krutom prenasledovaní v Rusku nejaký disent, nejaké ich prorocké hlasy, ale to sú potom aj dôsledky, že oni sa zatiaľ bohužiaľ nemajú čoho chytiť. Aktuálne to víkendové vystúpenie Vladimíra Putina pred plným osadenstvom športového štadióna, kde hovoril o tom, že my ideme proti genocide Ukrajincov, proti utrpeniu, pričom nepovedal to, koľko utrpenia produkujú. Chcem sa spýtať, pápež František aj v nadväznosti na to prišiel s veľkou iniciatívou, takou zvláštnou pre sekulárny svet, pre občiansku spoločnosť, chce Rusko a Ukrajinu zasvetiť Madone. Ako to máme chápať? Celé 20. storočie pre katolickú cirkev sa nieslo v znamení fatinských zjavení. To bolo 13. mája 1917 a trom deťom, ktoré nevedeli ani písať a nevedeli, kde je svet, pastierkovia mali. Zjavila Matka Božia a zjavila sa im 6 krát, teda od 13. mája do 13. októbra. Vždy v 13. deň až na august, kedy ich zatkli, ten starosta, a kedy sa im zjavila potom 19. No, ona im zjavila akési posolstvo. A teraz pozrieme si ten paradox. Tá katolická cirkev, keď idete do Vatikánu a vidíte tu obrovské stavby a vidíte tie kongregácie tých vedcov, ktorí tam sú a všetko to rozhodujú a na vrchu toho teda hierarchu pápeža. A zrazu ten pápež Pius XII, ktorý bol rímsky aristokrat, to bol naozaj človek vzdelaný, rozhľadený, to bola svetová osobnosť, tak ten Pius XII vyhlásil, že Fatimské zjavenia je najväčší boží zásah do ľudských dejín odčias apoštolov. Teda odčias apostolov to znamená odčias tých svedkov Ježiša Krista, ktorí začali celé to dielo, ktoré sa vytvorilo v tom, z ktorého vyšlo kresťanstvo. A teraz, keď traja mali nevzdelaní deti, veď tá najstaršia Lucia mala 10 rokov, oni mali odozdať svetu posolstvo a to povie tento pápež, ktorý zase vážil každé slovo. No tak to sa ukazovalo, že to je udalosť výnimočná. A ona sa naplňala, pretože ona povedala tá Matka Božia, veď každý, kto nie je veriaci, sa môže usmievať teraz nado mňou. Ale ona tým deťom povedala, že táto vojna, tá prvá svetová vojna, proste za chvíľu končí, ale ak sa svet nepolepší, príde hroznejšia. A začne tesne predtým, bude proste nebo ožiarené veľkou žiarou. To všetko stalo, tá polárna žiara toho v 38. naozaj zasiahla celý svet. A ona tam povedala, že ona začala spomínať Rusko. A všimnime si, že to bolo v máji 1917 a oktobri, novembri, teda došla oktobrová revolúcia, ktorá, ako som už povedal, priniesla 100 miliónov obetí len na životoch, nie na zdeptaných ľudí a zničených talentov. Ona tam spomína a teraz to je až také nepochopiteľné. Ona hovorí, ak pápež zasvetí Rusko Pane Márii, Matke Božej,
Ak prvé soboty v mesiaci budú ľudia chodiť do kostola, prijímať a prinášať zmierne obety, to znamená obety v modlitbách v srdci budú nejako modliť sa za lepší svet, tak Rusko sa obráti a príde cez neho po požehnanie. A keď sa neobráti, prídu blúdy a strašné prenasledovania krutosti. No, zrejme sa to nestalo, pretože prišiel potom komunizmus, ktorý sme my zažili a ktorý okrem Ruska potom vrcholil práve po druhej svetovej vojne, keď Rusi mali, Sovieti mali ten kapitál víťaznej veľmoci a teda začali sa rozširovať do celého sveta. A teraz vidíme tých pápežov. Pius XII. Zasvietil dvakrát, ale neodvážil sa Rusko celý svet. Pretože znovu tam bol ten moment, keď poviem nahlas Rusko, tak tomu Rusku sa môže, by som povedal, rozbehnúť ešte väčšie spomsty, väčšie prenasledovanie. Tí pápeži strašne diplomaticky to zvažovali. Pavol VI. Na počas koncilu v 64. zasvietil tiež svet nepoškvrnenú srdcu Panny Márie, ale svet neodvážil sa Rusko. Oni už vedeli o tom posolstve. To bolo zverejnené v 41. pre nich, pre pápežov. Potom prišiel Ján Pavol II. To je také zvláštne, že ten biskup Hnilica, ktorý žil tie fatimské zjavenia, keď Ján Pavol II. Teda vojtel, bol zvolený za pápeža, tak prvé pri prvom stretnutí mu povedal: Svätý Otče, som presvedčený, že ste preto bol zvolený, aby ste zasvetil Rusko Panne Márii. A tam ešte bola podmienka, že so všetkými biskupmi. A pápež mu, Ján Pavol II, tak žartom povedal, že ak na to nahovoríš celý svet, teda biskupov vo svete, tak to urobím zajtra. Pápež nakoniec, aj po tom atentáte, lebo to si treba všimnúť, že ten atentát 13. mája 81 na pápeža, ktorý zázračne prežil, sa udial presne v prvý deň zjavenia, teda v deň a mesiac výročia toho zjavenia. Začal brať veľmi vážne tieto zjavenia a nechal si, to treba povedať, od biskupa Hnilicu priniesť archívu tajného tieto posolstva fatimské a biskup Hnilica mu ich v nemocnici Gemelli ešte vysvetloval, o čo ide. A pápež sa potom teda rozhodol zasvietiť Rusko Panne Márii a teraz znovu je to až také, nazvime to, že trošku možno až komické, teda v úvodzovkách, že on už zasvetil to Rusko pri najbližšej príležitosti, ale len v srdci. A tento pápež, tento teológ a tento človek, ktorý spolu s Reaganom a Thatcherovou a Gorbačovom stáli pri páde komunizmu, tento pápež sa potom pýtal tej Lucii v kláštore, či to platí. Ona mu odkázala, že neplatí, že to nebolo urobené dobre. Tak to urobil znovu 25. marca 1984 vo Vatikáne. K tomu sa viaže, ale to nemusíme teraz o tom hovoriť, aj ten príbeh, ako Hnilica sa cez Indiu dostal do Moskvy a tam vykonal to v kremelskom chráme, vykonal to zasvetenie. A pápež to urobil tak, že v tom 84. 25. marca, že vo chvíli, keď spomínul celý svet, tak potom sa odmlčal a potom znovu len v mysle, veď to bol ešte Andropov a táto garnitúra tých starých aparáčikov, nepovedal nahlas. No ale za rok prišiel Gorbačov a komunizmus o 4 roky padol. Čiže môže niekto povedať, že to bol prirodzený vývoj, môže niekto povedať, že sa udialo toto. Ja som bol teraz v Sučanoch na takom stretnutí s občanmi a tam jeden pán povedal, že v 84. zasvetil pápež Rusko Panne Márii a prišiel Gorbačov. Teraz snáď, keď zasvetí pápež Rusko Panne Márii, tak padne Putin. No ale tak to sú už len samozrejme teraz trošku fantázie. Ale udalosť, ktorá sa vymyká racionálnemu nejakému aj vo dejinách sveta, rozhodoval jeden takýto moment. No ale zrejme medzi nebom a zemou je veľa vecí, ktoré nevieme celkom uchopiť. Čiže pápež František bude v podstate prvý teraz v piatok, ktorý to aj formálne vysloví, teda že zasvecujem Rusko a Ukrajinu nepoškvrnenej? Áno. Bude to prvýkrát, čo to vysloví verejne v piatok o 5. a prosil všetkých biskupov sveta, aby odpovedajúc tomuto času urobili to na celom svete a svojho osobitného vyslanca posiela do Fatimy, ktorý to urobí tam o 5. hodine. Predsa len to je také posolstvo a odkaz pre tú časť ľudstva, ktorí veria, sú veriaci, zdieľajú hodnoty
ale predsa len väčšina sveta z tých koľko si miliard je v podstate 1,2 alebo 4 miliardy katolíkov, potom nejaká ďalších kresťanov, ale predsa len tá väčšina sú ľudia, ktorí sú buď neveriaci alebo zdieľajú úplne iné náboženstva, a predsa len pápež tu prichádza pred svet a hovorí, že ja chcem zasvetiť Rusko nepoškvrnenej. Ako to máme chápať? Ono je to zaujímavé, pretože ja som raz napísal taký článok o týchto fatimských príbehoch aj o Hnilicovi, a mám priateľku, kamarátku v Rusku, ktorá mi to preložila do ruštiny, a teda, že to dá na nejaký blog, lebo ona je taká veľká blogerka. No. Ale ona mi potom napísala, že v Rusku o tento článok medzi tými nezávislými a veľmi, by som bol, pozitívnymi blogermi, že nebol záujem, lebo Rusov pravoslávnych Fatima nezaujíma. Rusi to vnímali, ani o nej poriadne nevedia, ani ich nezaujíma. Lebo oni to brali tak, že my pod tým myslíme, že pravoslávie sa pridá k Rímu. Že to bude to obrátenie, že sa vráti k Rímu. Toto už našťastie definitívne padlo, ale viem si predstaviť, že toto niekde bolo v tom, že Rusko sa obráti a navráti sa teda pred tých neviem koľko storočí až do toho roku 900, alebo kedy došlo. No, to je Rusko. Teraz samozrejme, nedávno som videl takú reportáž tam z toho azijského sveta, tak tá jedna poľská novinárka hovorila, že sa pýtala takého mladého mnícha, že či počul už o meno Ježiš. On povedal, že nepočul ešte, že nepočul. Tak áno, veď v tomto smere teraz si zoberieme na ten svet rôznorodý, ku ktorému prichádzajú ešte aj, by som povedal, dnes čím ďalej viac na západe ľudia, či už neveriaci, alebo takí nejakí agnostici. No, čo rozhoduje vlastne o dejinách? Nevieme. No, čo sú tie línie, ktoré nakoniec menia osudy dejín? Čo to bolo v tom 89., keď začal padať komunizmus? Ťažko povedať, či boli to nejaké udalosti v Južnej Amerike? Nie, boli to udalosti tu, ale ovplyvnili celý svet. Čiže v tomto smere tá váha dejín je taká, že nevieme povedať, čo je rozhodujúce. V tomto smere jeden človek často, Martin Luther King alebo Mandela a podobne, jeden človek rozhoduje o osudoch národov, čiže v tomto aj tá katolická cirkev môže zohrať niečo pozitívne, tak ako zohrávajú iné cirkvy. Na to nemáme odpoveď, to je neuchopiteľné. Vy osobne, čo očakávate od toho momentu? Bude v piatok 17 hodín večer, pápež, bude veľká ceremonia na námestí svätého Petra v spojení s celým svetom, prečo sme v mediálnej dobe, zaznie tam, zasvedcujem Rusko a Ukrajinu. Čo očakávate od toho momentu? Pozrite, to, čo teraz zažívame aj tu, povedzme, na Slovensku, ale čo vidíme aj v Európe, aj v západnej Európe, je strašná neistota. Ľudia si tu zháňajú rýchlo pasy a chcú ísť niekde do Kanady, Austrálie alebo Ameriky, že keď to tu spustí sa celé, aby odišli, aby prežili. Zrazu všetci cítime nejakú existenčnú neistotu, že čo s nami bude. A ja to vnímam aj na sebe. No, v takejto situácii, keď, no, dobrá, kto nás buchne, tak ja už, tak teraz to preháňam, ale tak jodové tintúry mi nepomôžu, tabletky mi nepomôžu, keď raz sa to začne valiť. Tak, čiže každý hľadáme, ako prežiť v tejto chvíli nejaký pevný bod v sebe, o čo sa oprieť. Tak povedzme, áno, ja hľadám v Pánu Bohu, teda som veriaci, a teda budem robiť všetko preto, ako aj človek, ale ten posledný bod mojej istoty je Boh. Teda, že už potom, mene Božom, keď už to pôjde tak, alebo čokoľvek sa stane, už iné, nič väčšiu istotu nemám, lebo na to nestačím ako človek. No a ja si myslím, že aj tento moment toho 25. marca o 17. hodine, keď sa pápež bude tento modliť, že aj pre túto Európu to môže byť aspoň na chvíľu nejaký pevný bod, že tu možno je naša posledná nejaká istota alebo nádej alebo niečo, čo nás presahuje, ale čo nám môže pomôcť. A nie je to vôbec niečo pasívne alebo, by som povedal, také porážajúce. No proste sú chvíle v živote človeka, kedy už človek nemá možnosť si pomôcť. Proste kedy je na hranici a zostáva, alebo oddá sa osudu, alebo zostáva proste akoby v rukách niečo vyššieho. Sme v horizonte, už pár hodín nás delí od toho, keď si pripomeňme ten 25. marec roku 1988. To bola sviečková manifestácia, ktorá bola u nás takou predzvesťou slobody v neslobode. Vieme, že rok na to boli novembrové udalosti. Vy ste za tými, aj za tou sviečkovou stáli. Ako s tým odstupom, tých koľko už to je? To už je 30 koľko rokov? 34. S tým odstupom 10 ročí, ako vnímate ten moment sviečkovej a toho ťahu Slovenska a nášho regiónu k slobode? Dve veci. Poprvé,
tá sviečka ukázala, že našou najväčšou charizmou a zároveň silou Slovákov je nenásilný odpor. My nemáme celkom na to, aby... My sme holubičí národ, ale aj preto sa to hovorí, lebo sme nemali veľa príležitostí, aby sme ovládli. Vždy sme boli v tomto prostredí slabší, takže nemohli sme mať veľké, by som povedal, oči na to, aby sa ukázala tá zlá stránka. A v dejinách aj týchto nových sa často ukázala aj tá zlá stránka naša. Čiže ale v tej dejiny prežívame prvomáde tým nenásilným odporom. To znamená, že sa vieme postaviť za svoje hodnoty, ale nehádžeme pri tom dlažobné kocky. Ten marec 88 to ukázal. Celý svet o nás hovoril vtedy o Bratislave, pretože bolo absurdné pre slobodný svet, že do modliacich ľudí a ľudí, ktorí majú ruky v sviečkách, naražajú psi, autá, vodné diela a obušky, tak to bolo nepredstaviteľné. Ale v tom aj zrazu aj tí komunisti zbadali, že tak toto sme asi prehnali. Teraz Ľubo Feldek napísal takú báseň a poslal mi ju. Hovorí, že 25. marca 88 tu na komunisti kropili nevinných ľudí vodou. Ale 25. marca 2022 kropí Putin Ukrajinu krvou. Urobil takúto paralelu zvláštnu. Čo prinesie to? To kropenie krvou pre svet. To je voľačo hrozné. Ja ešte by som možno jednu vec povedal, že to, čo pri tejto zlobe, ktorá sa tam ukázala, pri tejto až naozaj diabolskej, také posadnutej diablom zlobe, ktorá sa tam prejavuje v tom Mariupole a v tých malých mestečkách, ktoré už sú zrovnané so zemou, ma fascinuje tá solidarita ľudí. Polsku, Česku, aj Slovensku, aj Moldavsku, chudobnom Moldavsku, tam už niekoľko desiatok tisíc a aj Maďari sa veľmi starajú v Rumunii. To je znovu niečo vyvažujúce, že vo chvíli, keď na jednej strane barikády pôsobí takéto zlo, takéto násilie, tak je tu solidarita, nežistná solidarita ľudí, že ako by to bol znovu zápas tých biblických desiatich spravodlivých oproti tým hriešným mestám Sodoma, Gomora a tomu zlu. Žijeme čas, kedy je nad nami veľký otáznik a v takých dobách sa odporúča ľuďom, že bdejte. Dobre, toľko teda reflexie súčasnej vážnej kritickej doby a František Mikloško. Všetko dobré, nech sa vám darí. Ďakujem pekne, pekný deň. Všetky podcasty z spravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.